Téma rozklad výrazu na súčin. Znamená, že chcem výraz upraviť na nejaké dve zátvorky, ktorých môže byť viac členov. Môže tu byť dvojčlen, trojčlen, môže tam byť čítanie, odčítanie, násobenie, delenie. Aby sme toto mohli spraviť, potrebujeme nájsť najväčší spoločný deliteľ všetkých členov. Čiže niečo, čo sa vyskytuje vo všetkých členoch. Takže máme tu jednoduchý príklad 3AB, 6BC a 9BA. Vidíme, že číselný koeficient je vždycky násobok trojky a tu máme písme premenné AB, BC a BA. Čiže v každom člene sa vyskytuje nejaký násobok trojky a vyskytuje sa tam Bčko. Čiže toto je spoločný deliteľ. Tento deliteľ vyberieme pred zátvorku. Do zátvorky napíšeme, čo mi ostane. Takže celý tento výraz, keď vydelím výrazom 3b, ostane mi z prvého člena iba Ačko. Druhý člen 6 deleno 3 je 2. Opäť platí kladné deleno kladné je číslo kladné. Bčko vydelím Bčkom, rovnaké deleno rovnaké je vždycky jednotka, čiže z druhého člena mi ostáva Cčko. No a z tretieho člena 9 vydelím trojkou, ostane mi 3. BA vydelím Bčkom, ostáva mi Ačko. Čiže toto je výraz rozložený na súčin. 3b krát trojčlen A plus 2C plus 3A. Ďalej, na úpravu na súčin môžeme vynímať aj dvojčlen, to znamená zátvorka, v ktorej sú dva členy, napríklad A plus B alebo X plus Y. Takže máme konkrétny príklad AX plus BY plus AY plus BX. Hľadám také členy, ktoré majú niečo spoločné, takže napríklad prvý a tretí člen majú spoločné Ačko. Ačko vyberiem pred zátvorku. Z prvého člena mi ostane X, z tretieho člena mi ostane Y. Z druhých dvoch členov viem vybrať pred zátvorku Bčko. Z druhého člena mi ostáva Y, zo štvrtého člena mi ostáva X. Tento výraz ešte viem ďalej upraviť pred zátvorku. Viem vybrať práve túto spoločnú zátvorku. To je ten dvojčlen X plus Y. Nezáleží na poradí, či to je X plus Y alebo Y plus X. Takže tento dvojčlen vyberám pred zátvorku. Upravujem na súčin a ideme celý prvý člen deleno X plus Y. Vidím, že rovnaká zátvorka s rovnakou zátvorkou sa vydelia, je to rovné jedničke, ostáva mi Ačko. Z druhého člena opäť rovnaká zátvorka s rovnakou sa mi vydelí, ostáva jednotka, čiže ostane ten člen iba Bčkový. Čiže výraz AX, BY, AY, BX sme upravili na súčin X plus Y krát zátvorka A plus B. Ďalej vieme upraviť na súčin pomocou vzorcov. Takže súčtový vzorec A plus B, to celé na druhu. Umocňujem prvé na druhú plus 2 krát prvý člen, druhý člen. Plus druhý člen na druhu. Rozdiel A minus B, to celé na druhu. Prvý člen dám na druhu. Mínus, mám ho tu, 2 krát prvý člen, druhý člen. Plus druhý člen na druhu. Vidíme, ak sme mali druhú mocninu z rozdielu alebo druhú mocninu zo súčtu, po umocnení podľa vzorca sme dostali trojčlen. Tretí súčtový vzorec A na druhu minus B na druhu, čiže rozdiel druhých mocnín sa upravuje na súčin, pričom prvá zátvorka tvorí súčet, druhá tvorí rozdiel a Ačko a Bčko sme získali odmocnením. Čiže tu sú väčšinou také
členy, také písmenka, také čísla, ktoré vieme odmocniť, napríklad 4, 9, x na druhu, x na štvrtú. Keď to odmocním do zátvorky, už dám iba odmocninu z tohto a na druhu. Napríklad 4a na druhu minus 9b na šiestu. Odmocním aj číslo, aj písmenko, ostáva mi 2a. Odmocním aj číslo, aj premenu, ostáva mi 3. B na tretiu. No a v jednej zátvorke má byť súčet, v druhej zátvorke má byť rozdiel. Ideme sa spoločne pozrieť na úlohu číslo 11. Máme takéto dlhšie výrazy, a v ktorých sa snažíme nájsť niečo rovnaké. Takže ak sa dobre pozeráme, tak táto zátvorka a táto zátvorka sa zdajú byť rovnaké. Niekde máme niečo prehodené, ale keď si prehodíme poradie, minus 5 kus 2x dostaneme vlastne výraz 2x minus 5. A to je úplne totožné, čo máme v ostatných výrazoch. Takže našli sme dvojčlen, ktorý vieme vybrať pred zátvorku. Takže napíšeme si ho 2x minus 5 krát. A teraz celý tento prvý člen, keď vydelím rovnakou zátvorkou, ostane mi jednička a krát tento môj činiteľ. Čiže z prvého člena mi ostáva x minus 1. Toto je celý druhý člen. Opäť z tohto tu člena mi vypadne 2x minus 5, lebo sme to vybrali pred zátvorku, a ostáva mi zátvorka 3 minus x. Z tohto posledného tretieho člena sme odstránili, vyňali pred zátvorku 2x minus 5 a ostáva mi 2x minus 3. Ale pozor, tu sme ten člen mali odčítať, čiže rovnako musíme odčítať. Úlohu sme splnili, výraz je rozložený na súčin, ale s touto zátvorkou ešte viem urobiť určité úpravy. Takže to, čo sme vybrali pred zátvorku, odpíšem a ideme zjednodušovať. Čiže všetky tie jednoduché zátvorky odstránime. Dávam pozor, keď je pred zátvorkou mínus, zmením na opačné. A výraz už iba dotiahneme. X minus x mi vypadne, ostáva minus 2x. Minus 1 plus 3 je 2 a 2 plus 3 je 5. Čiže pôvodný výraz je upravený na súčin. Bčko. Opäť sa snažím nájsť niečo rovnaké, niečo spoločné pre prvý člen, druhý člen, tretí člen. Všetko, čo je spolu tzv. Zlepené cez násobenie, tvorí jeden člen. Takže toto rovnaké vyberieme pred zátvorku. Celé to nechávame spolu v zátvorke. A ideme sa pozrieť. Z prvého člena mi ostane práve to, čo nie je vyfarbené, čiže 4 plus x. Z druhého člena, pozor, ale odčítavam. V tomto zápise sú dve tieto rovnaké zátvorky, to mi hovorí táto mocnina. Čiže ostáva mi práve jedna takáto zátvorka. No a z posledného, opäť je tam znamienko mínus, ostáva mi minus 5 krát x plus 1. Opäť výraz v tej hranatej zátvorke zjednoduším. Odstránili sme jednoduché zátvorky, no a ďalšie zjednodušenie je v podobe sčítania a odčítania. Takže koncový tvar výrazu. Daný výraz je upravený na súčin. Nie je potrebné to ďalej roznásobovať. Ďalší výraz. Opäť si vyznačíme to, čo je v každom člene rovnaké. Čiže x minus 7, čiže prvý člen, druhý člen, tretí člen. Tento tretí člen sa však odlišuje znamienku mínus. Máme presne opačné, že máme minus x, tu je plus x, tu je 7 a tu je minus 7. Takže musím mať na pamäti, že z tohto by sme potom mali ešte vybrať minus jednotku pred zátvorku. Tento člen sme si rozpísali na dve zátvorky 7 minus x krát 7 minus x a z jednej zátvorky sme vybrali pred zátvorku minus jednotku, tak sa mi
zmenili znamienka na opačne. X je kladná a 7 je záporná. Vyznačím si farebne to, čo je spoločné a vyberiem to pred zátvorku. Radšej píšem hranatú zátvorku, aby sme videli, čo nám ostáva. Takže z prvého člena ostáva práve zátvorka 2 minus x. Z druhého člena nám ostáva minus 5. Z tretieho člena nám ostáva toho trošku viacej. Minus krát minus je dokopy plus, čiže ostáva mi plus táto zátvorka. Odstránime jednoduché zátvorky a výraz zátvorka ešte zjednodušíme. Koncový výraz je v tvare súčinu. To, čo sme vybrali, spoločný deliteľ v tvare dvojčlenu a výraz zjednodušený. Ďalší výraz. Nájdeme spoločné pre všetky členy. Vidíme, že prvé dva členy majú spoločný dvojčlen x minus y, ale tu ďalšie dva členy už nemajú niečo spoločné. Ale keď sa dobre pozrieme, vieme vybrať trojku pred zátvorku z tretieho a štvrtého člena a dostaneme nasledujúci výraz. Čiže tieto dva členy sme premenili na daný zápis na súčin. Trojku sme vybrali pred zátvorku. Už nie je daný výraz štvorčlen, ale iba trojčlen. A v každom člene vidíme niečo spoločné, čo vyberieme pred zátvorku. Z prvého člena mi ostáva 8. Z druhého člena zdá sa, že neostáva nič, ale práve tu je ukrytá jednička, že jedenkrát je tam tá zátvorka. No a z tretieho člena mi ostáva 3. Výraz veľmi jednoducho dokončíme. X minus 4 krát číslo 12. Správne by to malo byť číslo zapísané pred zátvorkou. Skúsime ešte niečo komplikovanejšie. Opäť vidíme, že prvý člen a tretí člen majú spoločný výraz, ale tento stredný člen výraz nemá. Takže skúsime tento stredný člen nejakým vhodným spôsobom upraviť, aby sme si vyrobili 4x minus 1. Potrebujeme vyrobiť kladné 4x, to znamená, že musíme vytiahnuť z týchto dvoch členov 3x. Takže ťahám 3x pred zátvorku, 12x na druhú deleno 3x je práve 4x, minus 3x deleno 3x je minus 1, lebo toto mínusko je vlastne iba odpísané, to, čo je pred výrazom. Zvyšok príkladu dopíšem. Označím to, čo je spoločné. A vyberiem to pred zátvorku. Z prvého člena mi ostáva x plus 2. Z druhého člena mi ostáva minus 3x. Z tretieho člena mi ostáva plus 7 minus x. Tentokrát zátvorky jednoduché nepíšem, nakoľko plus pred zátvorkou mi ponecháva výraz v zátvorke. Výraz v hranatej zátvorke zjednoduším. Mohli by sme z tejto druhej zátvorky vyňať ešte trojku pred zátvorku, ale nie je to potrebné. Výraz je už v tvare súčinu, v tom najjednoduchšom tvare. Ďalší výraz. Všímame si, či máme niečo rovnaké. Vidíme, že tieto dve zátvorky sú rovnaké. Táto sa nám odlišuje, ale iba opäť v tom znamienku minus 1, že všetko je vlastne opačné. Vybrali sme z tohto dvojčlena minus jednotku. Ostalo mi minus 2x plus 1, čiže opačný výraz. Druhú mocninu sme rozpísali na súčin dvoch rovnakých základov. No a tretí člen sme iba odpísali. Opäť si farebne vyznačíme to, čo je spoločné, čiže ich najväčší spoločný deliteľ a vyberieme ho pred zátvorku. Z prvého člena mi ostáva minus 3. Z druhého člena mi ostáva minus 1 krát 1 minus 2x, čiže môžeme to hneď roznásobiť, čiže minus 1 plus 2x. No a z tretieho člena mi ostáva opäť minus 1 krát 3 plus 5x, čiže roznásobíme
minus 3 minus 5x. Výraz v hranatej zátvorke opäť zjednodušíme. Vidíme, že pri jednotlivých číselných koeficientách je hodne znamienok mínus, tak môžeme minus jednotku z tohto výrazu vybrať a zároveň tú minus jednotku vynásobiť tento ďalší člen. Takže z druhého dvojčlena je vybratá minus jednotka a to roznásobíme prvý dvojčlen. Máme koncový tvar, ako sme potrebovali v tvare súčinu. Tak hádam vám toto video trošku pomohlo, čo skoro pribudne aj jeho druhá časť.